Dlho sa nič nedialo, ale v hlave mi vrtalo, prečo si nemá žiadne dievča. Na moju otázku, máš babu? Vždy odpovedal, nie, nemám. Raz som sa opýtala, ty si teplý? Zatváril sa prekvapenie. Zaskočila ho moja priama otázka, ktorú nečakal. Z jeho výraze tváre som pochopila, že sa mu uľavilo. Odpovedal, áno som. Tak super. Aspoň som vedela, ako sa veci majú. Vôbec som si neuvedomila, čo znamená byť gejom. Bolo to pre mňa niečo vzdialené, asi ako led na mesiac. Všetko bolo v pohode až do chvíle, kým neprišiel domov s neznámym chlapom. Mami, toto je môj partner. Vyzeral pritom tak šťastne, až som mu závidela. Už si nepamätám, kedy som ja bola taká šťastná. To sú tie chvíle zaľúbenia, keď vám v bruchu lietajú motýliky a výraz vašej tváre sa podobá hercovi v nemej groteske. Scéna ako vystrihnutá z filmu. Odrazu je to skutočnosť. Predo mnou stojí živá ľudská bytosť, ktorej sa môžem dotknúť. Podlomia sa mi kolená a cítim, že strácam pod nohami pevnú zem. Zaskočilo ma to viac, ako som chcela. 1000-krát som si predstavovala tento okamih. Svoje predstavy som mala spojené so ženou vedľa môjho syna. Peknou, inteligentnou a hlavne múdrou, lebo aj môj syn je veľmi múdry. A namiesto ženy stojí predo mnou muž. Rodičovstvo je pre mňa ako tandemový zoskok padákom. Skočila som si ho na svoju 60-ku. Keď som sa pre ní rozhodla, prijala som ho so všetkým. Aj so strachom, aj s radosťou. Dnes sa veľmi teším, že sa splnili moje predstavy o múdrej a inteligentnej bytosti, ktorá stojí po boku môjho syna, aj keď to nie je žena, ale muž.